na dnešné riadne zastupiteľstvo. Zasadnutie riadneho zastupiteľstva kandidátky 22. septembra 17.00. Odišením referát za chvíľu sa nesú druhý, takže budem mluvať s mikrofónom, budete ma lepšie počuť aj ostatní. Termín bol zastupiteľstva určený na minulom zastupiteľstve, takže ideme presne v súlade. Sú tu všetci poslanci, Solánka chýba a Boletík je tiež není ešte. To znamená, že nám chýbajú ešte obaja. V zásade sme dobre. Pokiaľ viem, tak sa nikto neospravedlnil. Takže neviem, dobre, bod číslo 2. Určenie zapisovateľa a skrutátora podľa overovateľov zápisnice a členov návrhovej komisie do zapisovateľa a skrutátora rátača hlasov určujem Rasta Valika, zamestnanca obecného úradu. Za overovateľov zápisnice to sa hlasoval minulé bol isté boli a to všetko znamená, že Roman, to je jedné. No dobre, takže dobrovoľníci chce niekto overovať zápisnicu? Ja neviem. Erika, Danka? Tak, ja neviem, pani Mučková, chcete overiť zápisnicu? Dobre, tak je Mučková a Erika. Dobre, tak navrhujem overovateľov pani Mučkovú a pani Goliášovú, to je za takýto návrh. Takže ďakujem, tak nikto sa nepožal, OK? Dobre, za členov návrhovej komisie navrhujem klasických troch poslancov, Gilik ako predseda komisie, Vlaďka Vidrová, a keďže tu pán Volek nie, tak potom robím zmeny, keby náhodou. Tak dáme Romana Tatarčíka. To je za tento návrh. Konštatujem, že bol návrh v podstate jednomyselne prijatý. OK. Schválenie programu zasadnutia obecného zastupiteľstva. Program dnešného zasadnutia bol zverejnený na úradnej tabuli obce aj na internetovej stránke. V rámci autoremedúry stiahujem bod číslo 18, ktorý sa volal určenie probáčnej miestnosti v obci Chorvátsky Grob. Takže ten bod teraz bude preč. To je za mňa. Ak máte vy nejaké pripomienky, tak to sú vám návrhy. Ja som doplnila bod a to zmena rokovacej poriadku komisie do toho zastupiteľstva. No, máme to povedal som. Môžem aj ja? Netreba. Rozprávame sa. Dobre, takže tým pádom je tam dávam pani Mučková navrhla, že namiesto bodu 18, ktorý som ja stiahol v rámci autoremedúry, ten bod nevolal, ako som ja chcel, ale bod 18 bude rokovací poriadok komisii, zmena rokovacieho poriadku komisii. Už sa s tým oznámiť tu tak niekde.
jeho poriadku komisii obecného zastupiteľstva. To je za takýto návrh zmeny programu. OK, kto je proti? Kto sa zdržal? No, zráčame. Tým pádom. Traja sa zdržali. A proti boli jeden. Proti boli Takže návrh je prijatý. OK. Platí to, čo sme sa dohodli, že vždy budú menovice, že budú hlasovať. To sa tuším odhlasováva na každom zastupiteľstve. Mám pocit, že sme sa dohodli, že to bude paušálne, ale môžeme to To je- tak dávam návrh, aby... Ale to by sa mali posledovať hlasovať na každom bode na. Dávam návrh, aby hlasovanie bolo verejné a aby sa zapisovali mená, ktoré to hlasovanie. Takto, teraz najprv sa máme schváliť program a si to mám. OK, ja registrujem, tak to budem na to myslieť. Dobre, takže dávam tým pádom poslancov na súhlasenie programu, tak ako bolo predložené z dôvodu zásadných zmena, ktoré začali z programu zastupiteľstva dnešného. Jednomyselné prijatie. OK, dobre. Bod číslo 4. Bod číslo 4 je Hornoborská ulica. V podstate ide o to, že v podstate Hornoborská ulica je ulica, ktorá bola dlhodobo neriešená. Áno, počuť? Asi je to dobré, takto. OK. OK, takže sme všetci. Dobre, čiže situácia Hornoborská. Vítam tu občanov z Hornoborskej. V máji tohto roku došla k zmene vlastníctva pozemkov na Hornoborskej ulici, kde boli tieto pozemky vrátane inžinierských sietí prevedené na obchodnú spoločnosť Palmidil, na čo upozornil kameraman dnešného zastupiteľstva pán Kolčák. Obyvatelia sa obrátili na obec, aby vyvolala stretnutie s novým vlastníkom. To sa uskutočnilo viackrát, pričom právny zástupca vlastníka navrhol odpredaj pozemkov, vrátane inžinierských sietí a práva povinností stavebníka za cenu 1 euro za meter štvorcový. Vzhľadom k tomu, že táto ulica bola neriešená dlhodobo, to znamená, že developer nebol nejakým spôsobom zo strany obce kontrolovaný, ani nebol nejakým spôsobom primätý k tomu, aby dokončil veci, ako mal v stavebnom povolení, tak to vyšlo tak ďaleko, že vlastne celý ten pozemok aj so sieťami bol predaný tejto súkromnej SROčke. V zmysle ochrany obyvateľov sme prijali, alebo sme vydali predbežné opatrenie na zákaz prehradenia tej ulice nejakou rampou, k čomu vyzerá, že by bolo bývalo došlo na základe informácií, ktoré kolovali, takže bolo to celkom emotívne na jar tohto roku. No a toto rozhodnutie je momentálne predmetom odvolania a výsledok zatiaľ nie je možné teraz predvídať. V podstate v rámci toho návrhu autoremedúrov sa tam doplňa, že sú tam aj inžinierské siete, ako je práva stavebníka, lebo keď vznikal ten materiál, tak to bolo iba, že pozemky. Čiže siete sú viac menej vybudované na tej ulici, čo treba dokončiť je iba druhá etapa, čiže časť tej ulice, a to je v podstate časť cesty, ale podstatné je, že by bolo rozumné sa týmto zaoberať a získať tie pozemky do vlastníctva obce, pretože povie, kde by to mohlo skončiť, v ktorej firme, ako zaparkované. A sú s tým konzekvencie, ktoré viacerí obyvatelia zažili, keď im banky v podstate naznačili, že nemajú prístup k pozemkom a žiadajú jednorazovo splatiť úver, takže celkom to trošku komplikuje životné situácie, takže otváram diskusiu k tomuto bodu, najprv poslanci. Roman, ty si z Hornodvorskej, tak môžeš tiež povedať. Ja ako obyvateľ vlastne z Hornodvorskej som bol vlastne vedením obce dvakrát vlastne podvedený. Prvýkrát vlastne pri tomto, že keď sa obec zaviazala prevziať tie cesty a neodkontrolovať
si situáciu vlastne pri výstavbe. A druhýkrát sme boli podvedení vlastne tým, že obec zaviazala vybudovať prípojku na kanalizáciu ku čističke odpadových vôd. Tá sa bohužiaľ nezrealizovala, obec nám oznámila, že si môžeme vybudovať jednotlivo malé žunty a museli sme sa všetci obyvateľia ako jediní v tejto lokalite zberať po 40 000 korún vlastne na to, aby sme si dobudovali vlastne prípojku na ČLčku. Takže budem veľmi rád, ak sa táto situácia vyrieší. Ďakujem. Ďakujem. Niekto ďalší z poslancov? OK. Obyvateľia? Musí nikto? Najprv musí odhlasovať zastupiteľstvo, že či dáme hlas. Takže poslanci, pán Seleb sa hlási a potom pán Sladaček, takže kto je za? OK. Jozef? Ja by som sa najprv chcel spýtať pani Michalkovi, či neprečíta uznesenie finančnej komisie v tejto veci. Ja som chcela odkladať diskusie pre hlasovanie pre štúdiu. Tak ešte ste poslanky a máte prednosť, tak by ste si mali ako ponúknuť. Že tento bod bol prejednávaný aj na finančnej a sociálnej komisii a finančná a sociálna komisia ako Ale ona to aj zdôvodňuje, prečo? Čiže sociálna komisia odporúča obecnému zastupiteľstvu, aby zaviazalo starostov neskupovať občiansko-právny spor medzi obyvateľmi a účastníkmi pozemkov pod cestou. Hlasovalo 10, ja som hovorila o prvom. Jasné. Ale v podstate ide celkovo o to, že nemáme skupovať občiansko-právny spor, čiže to neodporúča. Je obecne neodporúčala komisia. Komisia zastupiteľstva. Áno. A bolo tam ešte niečo doplnené, že doplnené, aby sa to riešilo v rámci všetkých lokalít, v rámci obce, pretože odporúča predložený materiál a o návrhu riešenia situácie, ale dovolíte sa neschváliť. No ak môžem, tak ja by som to povedal, že v podstate... Jozef, počkaj. Každý príspevok sa odhlasováva. Toto nie je diskusia. Bol bod prečítať. O ďalšom sa zase hlasuje. Teraz má slovo pani Mučková. OK, to je všetko. Dobre, druhý bol pán Sladaček, takže kto je za, aby pán Sladaček mal hlas? OK. Ja si k tomu dovolím poznamenať, keďže keď to vzniklo, tak mi boli preposlané nejaké podklady a podľa tých informácií obyvateľia už raz za tie pozemky zaplatili. To znamená, bola uzavretá aj kúpno-predajná zmluva so stavebníkom, tým pôvodným. To znamená, že by bolo potrebné, aby to uznesenie už teraz na to pamätalo, že v prípade, že sa zistí, že tá kúpno-predajná zmluva alebo akt právny už bol vykonaný ten právny úkon, tak aby sa nestalo, že vlastne ste prijali uznesenie, ktoré je de facto nevykonateľné, pretože tá kúpa už prebehla, čiže tak by malo byť zrejme doplnené uznesenie, že v prípade, že sa preukáže, že ten prevod vlastníctva musí byť na vlastníkov domov, na tej hornodvorskej, následne by to malo byť na obec prevedené bezodplatne a táto vec by mala byť vysporiadaná. OK, ďakujem. Kto ďalší z radov obyvateľov? OK. Môžem ešte raz? No a teraz hlasujú poslanci o pani Kanasovej, Balintovej. OK. Dobre, ja by som len chcela k tomu, čo ste vy hovorili, k tomu právnemu úkonu ešte neprišlo, pretože podpísané boli len zmluvy o budúcich kúpnych zmluvách. Ja nie som prvokúpca, ja som nenakupovala, my sme nekupovali domov toho pána kráľa, ale už od predošlých vlastníkov. A mali sme problém hypotekárny úver dostať, niektoré banky nám odmietli kvôli tomuto dať hypotéku. A máme za to, že tam jednoznačne došlo k podvodu. Ja si naozaj ale nemyslím, že by bolo vhodné to teraz neriešiť, pretože ak je momentálne tam vôľa zo strany tej obchodnej spoločnosti to za symbolickú cenu previesť na obec, tak podľa mňa sa toho rozhodne treba chopiť, pretože nevieme, na koho to oni prevedú ďalej. Neviem, ako vy máte dôveru v našu justíciu, ale ja som právnik a teda mám ju pramizernú. Aj keby sme sa rovno začali súdiť, tak je to otázka mnohých rokov s výsledkom viac ako neistým.
Takže ak má možnosť obec teraz to urobiť za symbolickú cenu, tak ja ako obyvateľ by som teda veľmi prudko nesúhlasila s tým, keby to obec nevyužila. Zúčastnila som sa jedného stretnutia s tou firmou a verím, že tie rokovania neboli ľahké. Ďalšie som už nemala možnosť sa zúčastniť kvôli dovolenke. Takže ja to považujem za veľký úspech zo strany obce, že takáto dohoda vôbec je na ceste a myslím si, že by to bola veľká chyba, ak by sme teraz urobili krok späť, pretože už sa nám to nemusí vyskytnúť, taká príležitosť. To rozhodnutie súdu je napadnuté, takže v prípade, že bude zrušené to predbežné opatrenie, tak my tam môžeme mať tú rampu a ja mám 2 malé deti, tak neviem, kto mi bude nosiť nákupy a 2 malé deti domov, ako vrtuľníkom ma tam asi spúšťať nebudú. Takže pre nás je to naozaj extrémne dôležité a v prípade, že aj iné ulice sú v tomto stave, tak si myslím, že je veľmi dôležité, aby aj iné oblasti obec riešila, ale viac ako do jedného balíka môže znamenať, že to budeme riešiť o 10-20 rokov za úplne iných finančných podmienok. Pretože tá firma to nekupovala s nejakým dobrým úmyslom, ale určite s účelom nejakej špekulácie. A ak sa teraz oni cítia v úzkých a sú to ochotní predať za smiešnú cenu a my sa toho nechopíme, o mesiac to už tak nemusí byť a môže to byť už prevedené na niekoho úplne iného. A potom nám už ostane len či trefno. OK, ďakujem. Jozef sa hlásil, poslanci. Hlasujeme. OK. O každom vystúpení sa musí podľa rokovacieho poriadku hlasovať. To, čo to bolo doteraz, to boli debačaky krčmového charakteru, takže o každom jednom. No ja by som povedal tak, že to, čo sa nám stalo, určite príjemné nie je, ale treba zobrať pohľad aj na ľudí, ktorí sú napríklad v lokalitách, napríklad Hrúdky, ktorí obec takisto bráni prevzatie infraštruktúry svojím prístupom a svojím stavebným oddelením. To isté je aj PHK, kde napriek tomu, že boli vydané pravoplatné povladočné rozhodnutia na kanál a na vodu, tak toto vedenie s týmto stavebným úradom žiadalo aj napriek tomu vybudovať žumpy. To znamená, že nie je to otázka, že sa bavíme o nejakom minulom období alebo iných vedeniach, pretože ani toto súčasné, respektíve tento stavebný úrad sa neplní to, čo má a vydáva rozporuplné rozhodnutia. A druhý problém je v tom, že treba si uvedomiť, napríklad Hrúdky majú problém v tom, že obec má presne ten istý problém. Je developer, od ktorého obec nechce prebrať infraštruktúru, ani komunikáciu, ani siete a práve v tom, že tu nemajú ani možnosť skolaudovať svoje domy, to znamená, že stále platia za stavebné pozemky, kdežto vy máte skolaudované baraky a takisto majú ten istý problém s hypotékami, takisto majú ten istý problém z hľadiska pripojenia. A teraz je otázka, že prečo by sa mala istým spôsobom Hornogórská zvýhodniť a na druhej strane Hrúdky neriešime vôbec. Moránska dvojka nemá osvetlenie verejné od februára. Boli tu ľudia vtedy, nič sa neurobilo. Tak skúste to zobrať z tohto pohľadu. OK, k tomu poviem iba toľko, že asi dáme slovo ďalšiemu, ale Jozef, všetko, čo si uviedol, bola čistá manipulácia. Je mi veľmi ľúto, pretože sám veľmi dobre vieš, že Hrúdky nemajú skolaudovanú vodu a kanalizáciu, ktorú rozhoduje nie stavebný úrad obce, ale senec. Môžem to dokladovať mailami a potvrdeniami. Rovnako Monár, ktorý má v podmienke skolaudovať križovatku, ktorú nezačali ešte ani stavať, a developeri v konkurze. Toto by som vôbec nespájal, ale OK. Ďalší bol, tuším, tam vzadu sa niekto hlasil. Či nie? Á, Štefan. Takže poslanci, ďalší. OK. Ja chcem upresniť, že ja som nebol proti tomu, aby to vec riešila, ale aby neopomenula do toho uznesenia zapracovať to, že niekto môže napadnúť to uznesenie, pretože sa kupuje niečo dvakrát. A to, že to bola zmluva o budúcej zmluve, to je pravda. Mohli by sme sa k tomu postaviť aj tak, že v tom čase bolo treba vstúpiť do toho procesu a napadnúť ten akt predaja, pretože to bol podvod, ten prvý úkon. Ak ste to nechali správoplatný, dnes je vlastníkom tá spoločnosť, ktorou vôbec rokuje, tak už akurát je potrebné ošetriť, že keď, a je to v súdnom spore, že niekto iný otvorí tú otázku, že tam predtým nejaké právne úkony boli vykonané, aby to teraz nespochybnil vo vzťahu k uzneseniu obecného zastupiteľstva. A prečo si to dovolím povedať? To súvisí s tým ďalším uznesením, ktoré sa týka zaviazania starostu nevstupovať do občianskoprávnych sporov. Čudujem sa, pretože toto zastupiteľstvo by si malo pamätať rok 2011, júl 2011, keď rozhodnutím poslancov bol prijatý audit správnych sporov, dokonca 3, ktoré boli vedené medzi organizáciou TJLAN a obcov Chorvátskych Grob, respektíve súkromnými osobami. A niekoľko mesiacov sa tým obecné zastupiteľstvo, starosta, aj právnici boli na to vynaložené prostriedky, takže ak sa to mohlo urobiť v jednom prípade,
keď pritom sa jednalo o záujem subjektu, ktorý ani nemal štatút obyvateľa, ani iné náležitosti, ktoré vyplývajú zo zákona o obecnom zriadení, tak nevidím dôvod, prečo by sa teraz mal k tomu zaväzovať starosta, aby nevstupoval do občiansko-správneho sporu, ktorý vyslovene vyplýva z povinnosti obecného zastupiteľstva v zmysle zákona o obecnom zriadení starať sa o obyvateľov obce. Ďakujem, ja len na margo tohto nevstupujem do žiadneho sporu. Toto je ponuka spoločnosti odpredať pozemky za 1 eurometer štvorcový. Doteraz za 10 rokov nikdy taká vôľa nebola a preto Hornodvorská je v takom stave, v akom je. OK, takže ak by sme mohli sa posunúť ďalej, tak poprosím návrhovú komisiu prečítať návrh uznesenia. To je autorem Medurov, hej. Obecné zastupiteľstvo obce Chorvátsky Grob OK, takže poslanci. Martin. Ja sa chcem spýtať, aby som ten problém rozumel. To znamená, momentálne obec chce odkúpiť od súkromnej spoločnosti jej súkromné vlastníctvo za obecné peniaze, aby teraz získala do vlastníctva nejakú nehnuteľnosť, na ktorú mali tí obyvateľia predkupné právo vládne podpísané zmluvy, áno? Aj zaplatili, hej? Takže sa jednalo o regulárny podvod, hej? Dobre, rozumiem, že tí ľudia to potrebujú riešiť, ale je to vzťah tých ľudí a toho, kto ich predviedol. Preto sa chcem len spýtať, že či nie je v prvom rade v záujme tých ľudí, aby to vyriešili. To znamená, ak sa naskytlo takéto výhodné riešenie a pani tvrdí, že teda je to skvelá ponuka, takže považujeme to za skvelú ponuku, prečo tí obyvateľia neparticipujú občianskym združením alebo teda nejakým združením či už na žalobe alebo na vyriešení toho problému. To znamená, ak je tá ponuka na odkúpenie, tak si občania odkúpia tú svoju ulicu, tak ako máme na PH3 ulicu v súkromnom vlastníctve, tiež sme museli zaplatiť financie a takisto ju budeme veľmi radi, ak ju obec dostane do správy. Či nie je riešením, aby občania, keď sa jedná teda o takú výhodnú cenu, keď sa poskladali na tú kúpu a potom je už na nich uvážení, či tú ulicu prevedú do vlastníctva obce alebo si ju nechajú ako súkromné vlastníctvo, aby sa takýmto ďalším vecom neprichádzalo. Čiže aj toto nie je jeden z možných bodov riešenia, alebo prípadne potom to vymáhali súdnou cestou ako podvodné konanie v súdnom znalostku. Ďakujem. Toto bolo predmetom diskusie úplne prvej, aj za účasti občanov. Spoločnosť odmietla baviť sa s jednotlivými občanmi, lebo ich je tam 55 a dala ponuku pre obec. Tá ponuka platí pre obec, nie pre občanov, preto je toto. Takže poprosím asi Pepa, návrhovú komisiu. Okay. Obecné zastupiteľstvo obce Chorvátsky Grob schvaľuje kúpu nehnuteľnosti pozemkov parcelné číslo 1573/5 o výmere 160 m2, druh pozemku záhrady, parcelné číslo 1576/1 o výmere 1901 m2, druh pozemku ostatné plochy a parcelné číslo 1589/7 o výmere 2986 m2, druh pozemku orná pôda, katastrálne územie Chorvátsky Grob, okres Senec, zapísané na liste vlastníctva číslo 829 od predávajúceho Palmy Deal SRO pre kupujúceho obec Chorvátsky Grob s adresou za cenu určenú dohodou podľa zákona číslo 18 roku 96 zbierky zákonov o cenách vo výške 1 euro za meter štvorcový, pričom v tejto cene je už zahrnutá aj cena inžinierských sietí, ako aj postúpenie práva a povinnosti stavebníka s tým, že predávajúce súčasne hradí všetky súvisiace poplatky, správne matričné, notárske, katastrálne poplatky. Za B. Schvaľuje zmenu výdavkovej časti rozpočtu obce Chorvátsky Grob na rok 2015 následovne. V programe 7 pod programe 7.5 sa položka ZUS plus centra voľného času znižuje o 5050 eur. V programe 9 pod programe 9.1 sa položka nákup pozemkov Hornodvorska zvyšuje o 5050 eur kapitálové výdavky. Za C splnomocňuje starostu obce predmetné veci konať. To je za takýto návrh uznesenia. To som držal. Ďakujem. Návrh prešiel. Ďakujem. Tak
Tým pádom Hornohorská, ak sa všetko dohodne, prejde do správy obce, teda do majetku obce. Takže občanom Hornohorskej ďakujem za účasť. Bod číslo 5. Zmeny a doplnky celá obec Chorvátsky grob. K tomuto bodu chcem povedať len toľko, že toto je strašne emotívna záležitosť a vzhľadom k tomu, že je to dlhodobá vec, ktorá sa v tejto obci riešila a neriešila, tak dnes si prejdeme nejaké veci k tomuto. Spracovateľom zmien a doplnkov územného plánu obce je spoločnosť Aurex, ktorá má zmluvu na túto činnosť ešte z predchádzajúceho volebného obdobia. Podľa stavebného zákona je povinnosťou obce skúmať, či nedošlo k nejakým zmenám alebo proste podnetom, ktoré by vyžadovali zmenu územného plánu. Pokiaľ viem, tak v tom zákone sa hovorí o tom, že každé 4 roky je obec povinná skúmať tieto veci. Na rokovaní sú prítomní aj zástupcovia spoločnosti Aurex, ktorým tým pádom dám v podstate asi slovo, aby k tomu povedali viacej. Ja len pre obyvateľov, ktorí ste tu, na vysvetlenie, územný plán obce bude asi tu k dispozícii, doniesli takú veľkú mapu. Ja z toho potom urobím ešte informáciu aj na web stránku, aby všetci vedeli, aký územný plán obce bol schválený do roku 2009 či 10 naposledy, niekoľkými asi 11 zmenami a doplnkami, pretože ľudia vôbec nemajú predstavu, kde je schválené meniť výstavbu na nejaké proste občiansku vybavenosť, byty a podobné záležitosti. To, čo dnes ideme riešiť, nie sú samotné zmeny a doplnky, čiže nemusíte sa obávať, že ideme proste niekde povoliť ďalšiu výstavbu a niekde niečo zakázať. Toto celé je len o tom, aby sa poslanci rozhodli, čo značia tým procesom zmien a doplnkov územného plánu, ktoré v roku 2011 zadal bývalý starosta Marinčák a v roku 2014 mali byť vyzbierané pripomienky od rôznych organizácií, od občanov, od ľudí a tak ďalej. Čiže ja si dám slovo pánom z Aurexu, aby k tomuto povedali nejaké veci. Neviem, či tam je aj pán Zelina. Asi hej, vidím. Pán Zelina je oficiálny, autorizovaný obstarávateľ, pretože obstarávať to musí vždy spôsobila osoba pre obec. Takže poprosím pánov, aby k tomuto bodu povedali informácie. Keď chcete, môžete sem prísť pre mikrofón. Ak dovolíte, ja by som sa ujal slova, lebo proces komplexných zmien a doplnkov beží od roku 2011. Momentálne sme vo fáze vyhodnocovania ročných pripomienok. Je to veľmi zložitý proces a v podstate takmer všetky, myslím si, navrhované nové rozvojové lokality, ktoré boli v tom materiáli, v tom dokumente zmien a doplnkov, na orgán ochrany poľnohospodárskej pôdy zamietol. Čiže myslím, že materiály máte, to je stanovisko, tak my sa s tým budeme musieť nejakým spôsobom vysporiadať v tom dôvodnom procese, tých komplexných zmien a doplnkov, ale aby obec teda zadozučinila zákonu a raz za 4 roky v podstate nechala preskúmať si aktuálne územno-plánovacie dokumentácie, tak máte takisto materiál od návrhu uznesenia, ktorým by ste dali podnet na naštartovanie nového procesu, nejakých malých dielčích zmien a doplnkov. OK, k tomu ja dopoviem len toľko. Existuje materiál z ministerstva dopravy, ktorý hovorí o tom, že popri spracovaní tých veľkých zmien a doplnkov je možné paralelne riešiť menšie záležitosti. To znamená, že sú tu občania, ktorí prišli a majú záujem niečo meniť, potom sú tu ďalší, ktorí v existujúcej časti chcú zmeniť, ja neviem, výstavbu z nejakých poschodí N na N+1 alebo N-1, to je v zásade jedno. A to, čo sa udialo v tejto obci, de facto sa tu 4 roky nerobili žiadne zmeny územného plánu, ani len tie miniatúrne, ktoré by reflektovali na potreby tejto obce. Môj návrh, môj návrh v podstate po dohode s Aurexom a s pánom Zelinom je taký, že by sme celý tento proces otvorili pre všetkých ľudí, ktorí nemali šancu sa k tomu vyjadriť, aby znova poslali svoje podnety a navrhujeme v tomto materiáli v rámci autoremedúry termín do konca
januára budúceho roku, lebo to máme vlastne celý október, november, december, január, čiže 4 mesiace na to, aby ľudia prišli so svojimi požiadavkami na zmenu územného plánu, ktoré potom následne budú zapracované a normálne vyhodnotené, pretože medzi tým sa zmenili starostovia, dokonca ja som už tretí v podstate odtedy. Takže v konečnom dôsledku chceme byť ústretí v občanom. Tak ako som písal v obecných novinách, že chceme zaviesť aj systém, podobný systém zavedieme na pravidelnej báze, že na začiatku sa vyhlási, ja neviem, nejaká perióda zberu podmienok, zberu pripomienok alebo požiadaviek ľudí na zmeny územného plánu. Celý proces odsúhlasí zastupiteľstvo, tento zámer a na konci roka, alebo celý proces trvá zhruba 3/4 roka. V ideálnom prípade sa tie samotné zmeny a doplnky v tom danom roku schvália zastupiteľstvom. Občania takto získajú istotu, že každý rok sa bude môcť meniť územný plán podľa požiadaviek a tým pádom by sa to mohlo nejakým spôsobom posúvať reálne podľa potrieb tejto obce a nie ako teraz, že to bolo zablokované od roku 2010 do teraz nám končí pomaly 2015. Takže toto je zámerom celého. Čiže ešte raz, neschvaľujete žiadne zmeny a doplnky, nerozširuje sa žiadny záber alebo sa niečo nedeje. Toto celé je len o tom povedať si, ako s tým územným plánom, so zmenami ďalej, ako vám povedal pán Zelina. Čiže otvárame znova možnosť ľuďom, aby sa vyjadrili. Prosím diskusiu. Pán Granec. Takže spýtam sa ešte raz, tie zmeny a doplnky, ktoré boli začaté v roku 2011, tie sa dokončia alebo nedokončia? Lebo boli zozbierané do 15. mája pripomienky, do 15. mája roku 2014, teraz máme september 2015, čiže zaujímavé by ma v akom stave vyhodnocovanie tých pripomienok, či sa v tom bude pokračovať, alebo celý ten proces sa týmto novým procesom, ktorý sa ide spúšťať, zastaví, anuluje a ide sa odzmeniť. Ja poprosím pána Adamčáka o odpoveď, tam sa hlasím za Rexu. Som tak širšie to zobral. V roku 2011 bolo schválené zadanie, na základe ktorého sa pripravovali tie zmeny a doplnky, ktoré sú teraz v rozpracovanom štádiu. Tieto zmeny a doplnky uvažovali z rozšírení rozvojových ploch obce oproti tomu, čo teraz platí v územnom pláne obce. A v tejto podobe boli zozbierané aj podnety od občanov a tieto boli zapracované do zmeny a doplnkov. Tieto zmeny a doplnky boli odovzdané a začalo sa ich prerokovanie na konci roku 2013. Boli zozbierané pripomienky, ako ste povedali, do mája minulého roku. A tie pripomienky sú zosumarizované a sú v zásade vyhodnotené. Kľúčovým problémom je, že tie nové rozvojové plochy, ktoré vyplývali tak z zadania, ako aj z požiadaviek občanov, boli nadradenými orgánmi a organizáciami zamietnuté. Tak okresným úradom, odborom výstavby a bytovej politiky, ako aj orgánom ochrany poľnohospodárskej pôdy. Čiže teraz sme v stave, že musí prísť k rozhodnutiu, že ako naložiť s týmito novými rozvojovými plochami, o ktoré mala obec záujem, ale bez súhlasu týchto orgánov nie je možné tieto zmeny doplnky schváliť v tej podobe, ako boli pripravené. Dobre, čiže otázka znela, bude sa v tom pokračovať, alebo sa zastaví ten proces a štartuje sa nový? Chceme pokračovať ďalej. Čiže toto uznesenie, ktoré budeme prijímať, je ďalší proces naštartovaný oproti tým, ktorý už je spustený a nie je dokončený? Teraz bude potrebné dohodnúť sa na spôsobe naloženia s tými pripomienkami, ktoré boli zozbierané. Jedinou cestou, ktorá sa zdá byť, je, že sa budú redukovať nové rozvojové plochy, tak ako boli navrhované v tých zmenách, a bude pripravený upravený návrh, ktorý bude opätovne predložený na prerokovanie. Čiže najprv by bolo dobré mať zosumarizované pripomienky, hovoríte, že už ich máte, či bolo by dobre ich predložiť, aby sme to videli a na základe toho by sme mali schváliť niečo ďalšie, lebo teraz budeme schváľovať niečo a nemáme vyhodnotené to, čo bolo doteraz od toho roku 2011 spustené a naštartované. Ďakujem, pán Zelina vyhodnocuje pripomienky spolu s Avrexom, tak poprosím vás. Ešte nám chýbajú nejaké pripomienky, musíme nejaký proces dokončiť do rokovania, ale v podstate, ako bolo povedané, všetky rozvojové lokality v týchto komplexných zmenách a doplnkoch boli zamietnuté dostupnými orgánmi a organizáciami. Ale toto sú komplexné veľké zmeny, ktoré sumarizujú a proste dávajú doterajšej platnej územnej plánovacej dokumentácii nejaký charakter a komplexnosť. Doteraz ste to nemali. Čiže to je zmysel dokončenia týchto veľkých zmien a zmyslom tohto nového procesu je zosumarizovať tie požiadavky, aké máte doteraz na obci a naštartovať možno nejaké menšie, ale nie také veľké komplexné, aké sa doteraz prerokovávajú a mali by sa dokončiť. Čo je vlastne podstatou teraz vášho rozhodnutia, ktoré musíte prijať, je, že či
teda súhlasíte s tým, že všetky nové rozvojové plochy, ktoré boli navrhované v pripravených zmenách a doplnkoch, vypustené z tohto návrhu. Čiže bude v zásade zosumarizovaný a spravené aktuálne znenie teraz platného územného plánu obce. Čiže teraz ste to pekne povedal, že tým odhlasovaním vypustíme všetky tie nové lokality. Tak to potom postačuje za vysvetlenie. Vypýtaj si doklad o tom. Dobre, takže poprosíme vás zosumarizovať, ak môžem, zosumarizovať všetky tie pripomienky, dať nám podklady, cez ktoré orgány, z akých dôvodov to neprešlo, môžeme sa o tom baviť. Zatiaľ tie podklady a informácie nemám. Takže... OK. To tiež pán z Aurexu. Ja som menovaný Klavčov, pán z Aurexu, nakoniec mnohokrát na diskutácii sme už boli. To bolo úplne jasné. Je záujem, teda tak ako aj starosta to deklaroval, je záujem záujmom obce, aby bol dokončený proces zmien a doplnkov, ktoré boli začaté v tom roku 2011 podľa zadania. Čiže tento návrh upraviť v zmysle vyhodnotenia pripomienok, keď bude dokončené vyhodnotenie pripomienok, nepochybne to dostane aj zastupiteľstvo, to vyhodnotenie pripomienok, nepochybujem o tom, a toto vyhodnotenie pripomienok zároveň znamená pokyn na dopracovanie toho návrhu. To znamená, že ten návrh bude dopracovaný. Zmyslom toho návrhu, ktorý je rozpracovaný, ak sa teda vylúčia tie rozvojové plochy, ktoré sú tam, rozvojové plochy, tak bude predovšetkým v tom, že bude územný plán, bude, ja poviem jednoducho, homogenizovaný, pretože on mal množstvo zmien a doplnkov, ktoré boli rozdielne v rozličnej podrobnosti.